Ak neprezradím, že je to nový internetový hit, ktorého podstatou je navlieť sa do kostýmov a zvíjať sa do rytmu jednej technoskladby. Vraj je to kreácia, ktorá čakala na znovu zrodenie 30 rokov. Zisťovali sme, ako zasiahla Slovákov. Takto nám školáci z Bratislavskej Ostredkovej predviedli, ako sa známa hitovka vlastne tancuje. Sveta, asi najväčšou inšpiráciou je aj pre deti internet. YouTube. Tancu a teraz najmä Harlem Shake-u sa mimoriadne darí v tejto bernolákovskej škôlke. Majú na to dokonca špeciálne učiteľky. Venujú sa práve aj takýmto aktivitám. Decka to nesmierne baví. Harlem Shake majú na Slovensku v krvi aj dospelí. Špecialistom na neho je aj Andrej, ktorý roztancoval celú pekáreň a nielen ju. Takéto spestrenie v práci vraj údajne vždy ocení.